svietiť oči a ja som sa na ňu už nemohol pozrieť, úplne strašne dobral na otok. Došiel som dom z roboty, chlapci tlačili Bogotu. Vyjetí jak kokoti, strelali to blok po bloku. Zažívate si po 13 tu robí potopu. Môžeme hebať ringle a s nimi aj takú robotu. Povedal som, že sa zmením, ale nič sa nestalo. Prestal som štorike, lebo letal som jak rokalo. Ja robil som to, čo sa dalo a aj čo sa nedalo. Tvoja hlava lota, tento track je Ronaldo. Od rana behám hore a dole, naháňam sa, treba zarobiť love. Nedám si pokoj, oddychne si v robe. Chlapci tu točia kila jak korec. Nepoznám výraz, že sa to nemôže. Neistý pocit sa vrýva do kože. Prepichli scénu, sme ostri jak nože. Hraje mi Sergej, oh môj bože.